Kamerou profesionála sme zavítali do Kosova, kde pôsobí už 14. rotácia našich vojakov v rámci misie KFOR. Samotnej misii v Kosove predchádzala nielen tvrdá príprava na Slovensku, ale aj slávnostný nástup príslušníkov KFOR v Martine. Celkovo odchádza do operácie KFOR 137 príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky, ktorí po vykonanom výcviku, odbornej príprave a certifikácii jednotky budú plniť stanovené úlohy v operácii KFOR 6 mesiacov. Odchádzam v rámci rotácie KFOR do Kosova po druhýkrát. Naposledy som bol v roku 2006. Príprava do KFORu bola o to jednoduchšia. Na veľa vojakov, ktorí ešte misii neboli, ale je tam aj väčšia časť, ktorí už misiu za sebou majú, ktorí budú aj oporou a budú pomáhať ostatným vojakom slúžiacim misii KFOR Kosovo. Odchádzam do misie KFOR ako dôstojník E6, teda náčelník S6 skupiny boja KIS. Budem zabezpečovať komunikáciu a budem mať na starosti servis vysielačiek a komunikačných systémov spolu so fínskou stranou. Príslušníci 14. slovenského kontingentu KFOR sú z drtivej väčšiny príslušníci 11. mechanizmu práporu Martin. Doposiaľ máme veľmi dobré výsledky, naväzujeme na výborné dosiahnuté výsledky tu v operácii KFOR všetkých slovenských kontingentov. Sme na základni Šajkovac, je nás 140. Spolupráca s českým kontingentom je nadštandard. Hlavný úloh je zabezpečiť bezpečné a kľudné prostredie, priestore zodpovednosti, zabezpečiť bezpečný pohyb všetkých národov v priestore, zabezpečiť jednotlivé cesty a podporovať NGO organizácie v priestore KFOR. V tábore Šajkovac sme spolu s českým. Jednou z úloh, ktoré zabezpečuje naša jednotka, je ochrana pamätníka historickej bitky na Kosovom poli. Monument je špecifický tým, že vlastne je to pamiatka Srbov, ktorá ostala v Kosove. A Srbi si to veľmi považujú za svoje, takže chodia sem, navštevujú túto pamiatku a vlastne si pripomínajú výročie bitky na Kosovom poli. Je tu v podstate už nejaké prímerie, ale stále je tu nejaké riziko, že by to etnické napätie mohlo vzrásť tým, že vlastne Albánci chcú poškodiť srbskú pamiatku, alebo je tu vlastne riziko toho, že by to mohli poškodiť. Celé tie oslavy prebehli veľmi pokojne. Všetci obyvatelia Kosova si to výročie pripomenuli v pokojnom duchu. Ženy v ozbrojených silách Slovenskej republiky sú samozrejmosťou, inak tomu nie je ani pri misiách v zahraničí. Sami chlapi sú okolo aj na útvare, s tým nemám vôbec problém. Prvý týždeň bol problematický, akurát neaklimatizovať sa na tieto podmienky, zvyknúť si na život v Korimeku a inak všetko bolo bez problémov, si myslím. Odlúčenie je ťažké, ale človek sa s tým musí vnútorne nejako vyrovnať. Nemôže to prenášať do svojej práce ani na ostatných kolegov, lebo potom by tu vznikla taká ponorková choroba a mali by sme to ťažšie všetci. Takže každý sa s tým musí vyrovnať svojím spôsobom. Niekto sa viacej venuje práci, niekto si nájde nejaký koníček a tak. Ja si myslím, aspoň čo mám informácie od vojakov, alebo keď sa rozprávame, máme nejaké tie stretnutia, tak stretnutia s obyvateľstvom, oni sú radi, že sme tu. Berú nás ako také zadné dvierka, keby sa niečo stalo, tak sme tu pre nich. Myslím, že aj Albánci sú celkom radi, že sme tu, lebo je to také zmiernenie toho napätia medzi nimi. Pôsobíme tu ako taký ten ukľudňujúci prvok možno, že. Pôsobenie našich vojakov hodnotím veľmi pozitívne. Nakoniec tieto vyjadrenia prichádzajú aj zo strán iných štátov, kde práve slovenský kontingent je hodnotený veľmi kladne. Vykonávajú tu mnohé náročné úlohy. Dnes Slovenská republika
neuznáva Kosovo ako štát a s veľkým nasadením. Ich zodpovednosti sú predovšetkým takisto monitorovanie priestoru, vôbec všeobecný dohľad nad bezpečnosťou tohto regiónu a sú to veľmi náročné úlohy.